Proste si robím úlohy na kompe. Vyruší ma Kevin a povie. Čauko, nejdeš na Godkopy s mojimi kamošmi? Ja mu poviem. Vieš čo, nemôžem. Jasne, že nemôžeš. Sepkaj, pracuj. Pokračujem v robote. Aha, SMS-ka. Kevinová mama ide sem, teší sa na mňa. Čo teraz? Kevin je predsa v meste. Schody dole. Nemám bundu, je mi zima. Schody hore, schody dole. Bunda, rukavice, šál, OK. MHD, potím sa jak pes. Kevin a jeho príbehy. Jak by som zjebaný na sračky. Prichádzam. Čaute, tak som tu. Nikoho nepoznám. Servus! No tak, predstavím ťa, no. Toto je Freddy, to máš Billyho, to je Líza. Už neviem, čo bolo na začiatku. Ešte raz. Kevin na to. No, toto je Bobby, Diri a Lily. Kevin a jeho storky. Áno. Vytasil vtáka, počúvaj ma. Začal šťať. Opakujem si mená. Bandy, Gandhi, Leila. Zobudí ma Kevin. Tak pamätáš. Dal som univerzálnu odpoveď. To ako kde? A znova. Však hen tam nepovieš, bože, tak počkaj, sme sa nadrbali, potom behali z kartóny, a však tu sme boli. Nudím sa, tak poviem. Som hladný, čaute. Kevin povie. Čau. Zastávka. Zdrhol mi nočák. Če? Som viac hladný. Kebab, pizza, mekač, bageta, mekač. Mám kopec času. Parapapapa, I'm loving it. Če? Zasraný mekač. Zasraný nočák. Zasraný Kevin. Proste bol som v meste.